Ahojte, práve teraz idem rozprávať nového pečopáka, alebo pečopákov. Proste je to psík s mláďatkom, takže vyzerá takto. Ten balíček je úplne krásny a ja to idem rozbalovať, takže môžeme ísť na to. A zase mám ten blbý rožiak, takže sa strašne bojím, že mi spadne kamera. No idem to rozbaľovať. Takže najprv si to tu. Vy to nevidíte, ale hlavne, že ja, hej. To. Takto. Ja sa musím, keď to bude mať otvorené, teda rozbalené. Takže balíček obsahoval tohto pečopáka, tu má značku LPS a má tu takúto maličkú dieročku. Potom ďalej obsahoval takého maličkého, toto by malo byť mláďatko a má to tú dieročku. Tu. Potom tu je takáto úplne super jak sa to povie, to je tá mašlička, ktorú som dlho zháňala, pretože ešte žiadnu nemám. Ďalej tu mám takúto roztomilú budku, ktorá je fakt super. Ďalej tu mám pre tohto maličkého takú misku, kde bude mať žradlo alebo pitie. A teraz vám ukážem, ako by to malo vyzerať. Takže takto by mal vyzerať tento pečo. To je ten malilinky v tej bude a tu má tú misku. A keby ste náhodou vedeli, aká je tohto psíka rasa, tak mi to prosím vás napíšte dolu do komentárov, budem veľmi rada. A ešte toto je aj také mini info, keďže mám teraz dosť veľa psov, tak som sa rozhodla, že miesto sérii Moje kráľovstvo budem natáčať Svet psov. A budú tam vystupovať aj títo dvaja psíkovia, proste tam budú vystupovať všetci psi a samozrejme aj ja. Tak toto by bolo také menšie info, ak sa vám video páčilo, tak dajte like. Ak sa vám títo pečopovia páčia, tak aj za to im dajte like. A ak ste ma ešte neodobrali, tak ma teraz odoberte a ahojte!